Je to ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série o jazyku JavaScript. Témou dnešnej lekcie bude uzávera alebo closure. Využijem stránku JavaScript Info. Uzávera. JavaScript je funkčne alebo funkcionálne orientovaný jazyk. Dáva nám veľa slobody. Funkciu môžeme vytvoriť v jeden moment, skopírovať ju do inej premennej alebo predať ako argument do inej funkcie a tak ju môžeme zavolať aj z úplne iného miesta neskôr. Vieme, že funkcia môže pristupovať k premenným, ktoré sa nachádzajú mimo tejto funkcie. No a toto sa často využíva. Čo sa však stane, keď tá premenná, ku ktorej tá funkcia pristupuje, tá vonkajšia premenná, sa zmení? Získa funkcia prístup k tej najnovšej hodnote, tej vonkajšej premennej, alebo k hodnote, ktorá existovala v okamihu, keď sme tú funkciu vytvorili? Čo sa stane, keď funkciu presunieme na iné miesto v kóde a z tohoto iného miesta túto funkciu zavoláme? Získa prístup k vonkajším premenným na tom novom mieste, alebo stále bude mať prístup k tomu pôvodnému prostrediu? Rôzne jazyky sa tu správajú rôzne, takže nie je to niečo, čo by sa dalo akože úplne logicky odvodiť. Vždy je to špecifické pre daný jazyk, vždy sú to programátori toho alebo tvorcovia toho jazyka, ktorí rozhodujú, ako to bude fungovať. Majme prvú situáciu, že máme funkciu povedz i, ktorá využíva externú premennú meno. Takže tu máme tú externú premennú meno, kde je uložený Jano. No a ako vidíme, tá premenná, tá funkcia povedz ahoj, tú premennú meno využíva. Potom sa tá funkcia zmení, ešte predtým ako tú funkciu zavoláme. A teraz otázka je, čo uvidíme? Jana alebo Petra? Pozrieme sa na to, otvorím si VS Code, priečinok JavaScriptko, tu v indexe zmením príslup na uzáveru, môžem zmeniť aj ten titulok uzávera, uložiť to a vytvorím si súbor uzávera. A začnem písať, takže vytvorím si globálnu premennú meno. Budem to písať presne tak, ako tu je, pretože keď to budem vysvetľovať, tak často sa budem odvolávať na tú funkciu, aby ste to nemali komplikované. Takže dám tam meno Jano. No a potom vytvorím tú funkciu povedz ahoj. No a miesto alertu si dám ten text iba zobraziť, pretože využijem kvoku. Takže môžem urobiť niečo takéto, že dám ahoj, čiarka medzera, konkatenácia cez plus a meno. Potom zmením to meno na Petra. A úvodzovky treba dať. No a zavolám tú funkciu.
Naložím to. Potom je tu aj druhá otázka, to zatiaľ preskočíme. Keď funkcia vracia funkciu, no aby sme pochopili, o čo tu ide, musíme sa najskôr zoznámiť s tým, čo tá premenná vlastne je. V JavaScripte každá funkcia predstavuje vlastne blok kódu a každý skript, aj ako keď to bereme ako globálny skript, tak každá funkcia, každý blok kódu, každý skript má ku sebe priradený objekt známy ako lexikálne prostredie. A tento lexikálny objekt, objekt lexikálneho prostredia, sa skladá z dvoch častí. Záznam prostredia, to je ten objekt, ktorého lokálne, je to objekt, ktorého vlastnosti vlastne predstavujú lokálne premenné. No a tento objekt obsahuje aj informáciu týkajúcu sa hodnoty kľúčového slova this. Takže potrebujeme jednak vedieť, ku ktorým premenným máme prístup. To nám zabezpečí ten prvý bod. A jednak potrebujeme mať referenciu, odkaz na vonkajšie lexikálne prostredie. To znamená, kde fyzicky napríklad tá funkcia v kóde sedí. Takže premenná je vlastne iba vlastnosť špeciálneho interného objektu. Záznam prostredia. Takže získať hodnotu premennej alebo zmeniť hodnotu premennej znamená získať prístup k vlastnostiam alebo zmeniť hodnotu vlastnosti v tom lexikálnom prostredí. Napríklad máme úplne jednoduchý kód s jedným lexikálnym prostredím. Máme premennú beta, do ktorej si uložíme reťazec ahoj. Takže lexikálne prostredie, to je ten objekt, preto je tu tá dvojvodka. Takže ten objekt má vlastnosť beta, hodnota je ahoj a má aj tú druhú časť, referenciu na vonkajšie prostredie. Keďže sme v globálnom prostredí, tak to vonkajšie prostredie je null, prázdne je. V prehľadačoch to, čo je medzi tagmi script, tak to má ten istý globálny priestor. No a v tomto obrázku ten obložník znamená ten záznam prostredia. Je to vlastne skladisko premenných. No a šipka znamená tú referenciu k vonkajšiemu prostrediu. Takže obložník zodpovedá tomu prvému bodu a šipka zodpovedá tej referencii na vonkajšie lexikálne prostredie. No a v globálnom prostredí, ako už bolo povedané, tá referencia je na null, pretože globálne lexikálne prostredie je najvyššie prostredie, všeobecnejšie prostredie ako globálne neexistuje. Takže začne sa ten program vykonávať. Najskôr je ten záznam toho prostredia prázdny. Nič tam nie je. A aj referencia na vonkajšie prostredie je null. Potom zistíme, že sa tu nachádza deklarácia nejakej premennej. Najskôr nie je priradená do tej premennej žiadna hodnota,
Takže vlastnosť veta sa nastaví na nedefinovanú. Potom priradíme do tej vety nejaký reťazec, tak vlastnosť veta sa zmení na ten reťazec. Ahoj. Priradíme do tej premennej novú hodnotu, tak sa zmení aj hodnota príslušnej vlastnosti. Zatiaľ to vyzerá jednoducho, takže keď to zhrnieme, tak premenná je vlastnosť špeciálneho interného objektu. Ten objekt je spojený, asociovaný s tým, čo sa práve vykonáva. Vykonáva sa kód v nejakom bloku, alebo vo funkcii, alebo v celom skripte.